traja gastronomickí odborníci. Ulica je budúcnosť gastronomie. Jaroslávik. Skutočné otázky života. To je hotdog s horčicou alebo s kečupom. Ludvík Bagín. Vidí z kaviarne von na ulicu a čel realite. A Michal Nemtuda. Nezaujíma ma to, ako sa jedla pripravujú, ale ako chutia. Budú gurmáni ulice. V nedeľu o 16.20 na Jojke.